Prosím vás, chcela by som platiť týmito farmárskymi lístkami, tak ako existujú štandardné gastrolístky, tak začínajú existovať farmárske, ktoré podporujú predaj alebo teda používanie farmárskych kvalitných slovenských surovín pri výrobe tých rôznych pokrmov, ktoré by sa potom v reštaurácii za to ponúkali. Takže ja oslovujem reštaurácie. Keď budete podporovať tieto lístky, ja tam veľmi rada prídem aj veľa iných mojich hlavných kamarátov, ktorí už nie sú úplne ľahostajní voči tomu, čo jedia a odkiaľ pochádzajú potraviny, z ktorých je to jedlo pripravené. A pozdravujem aj všetkých zamestnávateľov, že keď budete vašim zamestnancom tiež dávať tieto lístky, tak to bude tiež super, pretože navzájom sa všetci podporujeme a slovenskí farmári sú pilierom slovenského poľnohospodárstva. A budeme mať zamestnanosť a budeme mať kvalitné produkty. A všetko len vďaka takýmto lístkom. Nie je na tom nič zložité. Za 3,50 dobré jedlo, kvalitné. Ešte sú aj pekné. Ešte neplatia? Platia, sú funkčné. Už sú funkčné? Sú funkčné, len ich musia akceptovať. No ich musíte akceptovať. Akceptujte tieto lístky. Je to drobná vec, ktorá môže veľa zmeniť. A ja sa budem tešiť, keď sa to podarí.